Chcete si založiť svoju vlastnú spoločnosť, ale proces vás odrádza? My vám s tým radi pomôžeme. Sme špecialisti na založenie SRO a ponúkame vám kompletné služby od začiatku do konca. Aká je cena založenia SRO? Ak si u nás objednáte sídlo balík M na 2 roky alebo balík XL na 1 rok, založíme vám SRO za 170 € vrátane súdnych poplatkov. Zabezpečíme celý proces založenia vašej spoločnosti s ručením obmedzeným. Ponúkame vám aj založenie SRO bez sídla za cenu 330 € vrátane súdnych poplatkov. Ak potrebujete spoločnosť náhle, môžeme vám ponúknuť aj hotovú a čistú spoločnosť za 350 €. Je potrebné vložiť do spoločnosti základné imanie? Nie je to potrebné, ani sa zapájať do zložitých administratívnych úkonov. Všetko za vás spravíme prostredníctvom elektronického podania. Okrem toho vám poskytneme poradenstvo pred, počas a po založení spoločnosti, vrátane výberu predmetov podnikania a odpovedí na vaše otázky. Pre viac info klikajte na www.sroihnet.sk.